Ahoj, víte na kanáli Flying Emotions a dneska tu mám pre vás ďalší challenge. Je to veľmi jednoduchý challenge, podľa názvu ste asi usúdili, že to budú backflipy, lebo backflipy má každý rád a každý robí backflipy. O čo dneska pôjde? Mám tu stopky a dáme si 1 minútu a som zvedavý, koľko dokážem dať backflipov za 1 minútu, lebo to sa začne točiť hlava, určite ste to už, kto viete backflip a skákali ste backflip, tak viete, že sa po viacerých točí hlava, keď ich skočíte. A skúste si teda dole do komentáru tipnúť, koľko si myslíte, že dám backflipov za minútu. Napíšte to tam teraz, ja vám dávam chvíľku čas. A ja si idem spustiť stopky. Ako náhle ich spustím, tak pôjdem backflipy. Takže 3, 2, 1... Dva. Tri. Čtyri. Päť. Nemôžem sa sústrediť na techniku. Zami točí hlava, to sa nedá už odražiť. Šesť, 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 ešte. Poď, to hlava, hlava, hlava. Sedem. Osem. Poďme, poďme, ja sa točí hlava, to sa fakt nedá. Skúste si to. Osem. 9. Sa bojíte odraziť na ten ďalší? 10. 11. 5 sekúnd. 12. Úprimne, čakal som, že ich dám oveľa viac, nie 12 za minútu. Nie je to tak ľahké, ako to vyzerá. Skúste si to. Išiel som to bez rozcvičky. Úplne ako prvé som iba položil kameru. Bez rozcvičky. Proste. 12 backflipov za minútu. Ako hovorím, sa dá dať viac. Len to bolo také dosť náročné takto bez rozcvičky skákať. Ale 12 backflipov si myslím, že je fajn. A na záver by som vám mohol ukázať jeden normálny technický, že? Len sa mi musím hlava dotočiť. Tak jeden taký lepší, no. Jeden tie boli také, že háčete sa dozadu, aby ste išli čo najrýchlejšie. Takže som zvedavý, aké čísla ste dole písali do komentáru, koľko ich dám. A pokiaľ chcete, môžete natočiť tento istý challenge vy, doviete backflip. A som zvedavý, koľko dáte vy. Takže ďakujem, že ste toto videjko pozreli. Majte sa, dajte like, ak si tu nový, hoď odber. Dole ho prihlás. A maj sa a čau.